Matcha tiramisu, horúcu vodu, matchu, 2 lyžice práškového cukru, vymiešame. Do krému budeme potrebovať 1 lyžičku matcha prášku a smotanu na šľahanie. V druhej miske zmiešam mascarpone a rozrobenú matchu so smotanou. Vymiešame. Vyšľahám smotanu na šľahanie. Po častiach pridáme vyšľahanú šľahačku. Zapracujte to ručne, nie mixérom, inak by ste to mohli mať riedke alebo zrazené. Aby sa mi to ešte lepšie vyťahovalo, tak si tam dám takúto papierovú podložku a verím, že to pôjde vytiahnuť. Piškotu poriadne namočíme a dáme do formy. Vrstva krému, druhá vrstva piškot. Krém. Necháme celú noc v chladničke. Môj plán bol taký, že potiahnem jeden z týchto papierov. No poď. Potrebovala by som ešte... Je vonku, vyzerá úžasne. Posypeme matcha práškom. Toto sa podarilo. Proste koláč a čaj. Čo ste čakali? Dávam tomu 7 z 10. Ahojte!